Marika Gombitová uzrela svetlo sveta ako najmladšie zo 7 detí v roku 1956 v Turánoch nad Ondavou, v malej dedinke na brehu Domaše. Jej kariéra sa začala v kostolnom zbore. Keď mala 13 rokov, bratia Jan a Michal jej ponúkli, aby si zaspievala s ich skupinou v Stropkovskom klube mladých. Po prvý raz sa tak predstavila pred ozajstným obecenstvom. V bratislavskej muzikánskej branži sa rozšírila zvesť, že na východe republiky sa objavila nesmierne talentovaná speváčka. O nadanej 20-ročnej dievčine sa dozvedel kapelník skupiny Modus Ján Lehocký, ktorý práve dával dokopy novú zostavu skupiny. Vyštartoval priamo na istý košický ples, kde hrala skupina Profily a spievala Marika. Keď počul, ako spieva, hneď mu bolo jasné, že našiel to, čo hľadá. Mariku Gombitovú nazvali hudobní kritici plavovlasou ozdobou Modusu, čo zodpovedalo skutočnosti nielen po vizuálnej, ale najmä hlasovej stránke. Jej spevácky prejav sa vyznačoval veľkým hlasovým rozsahom, ľahkosťou, perfektným rytmickým cítením, originálnym frázovaním a na poslucháča z neho vyžarovala radosť a nespútaná živelnosť. Písal sa rok 1976. Začali sa časy veľkého entuziazmu, ale aj veľkých nádejí a presvedčenia. Hitom Úsmev Modus odštartoval rokovú perestrojku slovenskej populárnej hudby. Ním sa začala nielen závratná sláva kapely, ale aj zlatá éra slovenského popu a rocku, trvajúca až do konca 80. rokov. Na protagonistov Modusu sa zosypala lavína nevydanej popularity, koncertov v natrieskaných sálach, autogramiát, nahrávanie v štúdiu a získanie ocenení. Kapela koncertovala na Slovensku, Česku, po celom bývalom socialistickom tábore. Navštevovala veľké východné piesňové festivaly v Bulharsku, Poľsku, v Nemeckej demokratickej republike a dostali sa dokonca až do Vietnamu a Laosu. Marika spolupracovala s najväčšími osobnostiami vtedajšej hudobnej scény, ako boli Miroslav Žbírka, Marián Varga, Karel Gott a mnoho iných. Autorom textu Úsmev bol básnik a textár Kamil Peteraj, ktorý sa popri Jánovi Lehockom stal najbližším Marikyným spolupracovníkom a neskôr spolu vytvorili nerozlučnú autorsko-interpretačnú dvojicu. Kamil píše pesničky ako príbehy z môjho života. Ja som bola vždy veľmi citlivý človek, ale on ten môj cit v spievaní nejako krásne opodstatnil. Povedala vtedy Marika o poprednom slovenskom textárovi. Ako by rozsvecovala slova, očisťovala ich ošúchaný význam. Napísal zasa Petra v časopise Populár o Marikynom interpretačnom majstrovstve. Popri nahrávaní albumov spolu s Miroslavom Žbírkou Marika stihla natočiť najúspešnejší televízny muzikál Neberte nám princeznu a spoločne naspievali piesne pre filmový muzikál Smoliari.
Na vrchole slávy Mariku zasiahla tragická nehoda. Keď jej lekári oznámili krutú správu, že od polovice tela ochrnula a pravdepodobne už nikdy nebude chodiť, psychicky sa zrútila. Myslela som si, že je so mnou koniec. Spomenula si na neľahké chvíle po pár rokoch. Nečakane zavolal Kamil Peteraj a Ivan Krajček, ktorý vtedy režíroval Bratislavskú líru. Opýtali sa jej, či by nechcela účinkovať na líre. Najprv to pokladala za žart, nakoniec však poprosila primára o súhlas. Len na mňa sa usmievala, s loptou by som sa vznášal a kráčal ako kráľ, ako kráľ. Zaspievala Prstienky z trávy a spolu s Jankom Lehockým Tajomstvo hier. Keď dozneli posledné slova, tóny sála zaburácala. Marika cítila šťastie a obrovskú úľavu. Od tohto okamihu vedela, že je schopná pracovať ďalej, pokiaľ si udrží hlas a chuť do skladania pesničiek. Verme teda, že obdobie jej návratov sa ešte neskončilo.